Posledný mesiac sme pracovali na vynovení vzdelávacieho systému pre nekreditované testy. Keďže vo Pharma Academy neustále pribúdajú nielen nové testy, ale aj druhy testov, je potrebné prispôsobovať aj samotnú aplikáciu. Veľká časť našich nekreditovaných testov má 50 až 100 otázok. Prax ukázala, že bolo náročnejšie učiť sa takýto rozsiahly test efektívne. Preto sme pridali možnosť rozdeliť test na skupiny otázok, čo umožňuje učiť sa ho po častiach. Vy sami si určíte, koľko otázok bude v jednej skupine v rozsahu od 3 do 99 otázok. Požadovaný počet otázok v skupine vpíšete do políčka. Napríklad test so 60 otázkami si môžete rozdeliť na 6 skupín po 10 otázok. Pharma Academy automaticky vypočíta, koľko skupín sa z testu vytvorí. Keď sa začnete učiť, dostávate dookola otázky len z aktuálnej skupiny a vždy v náhodnom poradí. Keď ste spokojní s tým, ako otázky v skupine ovládate, môžete zvoliť prechod na nasledujúcu skupinu. A teraz vás bude Pharma Academy skúšať otázky z ďalšej skupiny. Môžete sa v skupinách ľubovoľne posúvať dopredu aj dozadu a kedykoľvek aj zmeniť počet otázok v skupine. Najlepšie je, že pokiaľ sa učíte test pomocou skupín, Pharma Academy si pamätá, kde ste skončili. A kedykoľvek sa znova prihlásite, hoci aj z iného počítača, pokračujete na tej skupine otázok, kde ste skončili. A pamätá si to samostatne pre každý jeden test. Ďalšou novinkou je možnosť vybrať si, či sa budú odpovede k otázke zobrazovať v náhodnom poradí, alebo budú zobrazené v poradí, v akom boli vytvorené. Doteraz boli všetky odpovede zobrazované pri danej otázke jedine v náhodnom poradí. Začali sme však vytvárať testy, ktoré sa sústredujú na celú skupinu liekov len z jediného pohľadu. Aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, vyberieme test pozícia liekov v terapii astmy. Pokiaľ by sme začali odpovedať otázky v tomto teste, videli by sme, že všetky odpovede sú rovnaké. Určujete, či sa jedná o kontrolór alebo uvoľňovač, či to nie je fixná kombinácia alebo solokortikoid. Mení sa len názov lieku v otázke. Keďže všetky odpovede sú na rovnakom mieste, nemusíte sa tak rozptýľovať hľadaním, kde je daná možnosť umiestnená. Čo zabralo tiež 1-2 sekundy a zbytočne to rozptýľovalo. Teraz sa len pozriete na názov lieku a intuitívne označíte odpovede, ktoré považujete za správne a pokračujete hneď ďalšou otázkou. Vzdelávanie je tak oveľa plynulejšie. Štýl, akým sa vzdelávate, máte plne pod kontrolou v nastaveniach. Pre komplexnosť už len spomeniem ostatné možnosti, ktoré vo Pharma Academy sú už dlhšie, aby ste mali lepšiu predstavu o tom, ako jednoducho si môžete vzdelávanie prispôsobiť podľa seba, tak aby vám maximálne vyhovovalo. Možnosť zobrazovať odpovede až po stlačení medzery. Vyberte túto možnosť, ak si chcete dať šancu popremýšľať nad otázkou bez toho, aby ste hneď začali čítať odpovede. Zobrazí sa najprv len otázka a odpovede si zobrazíte, keď stlačíte medzeru. Okrem rozdelenia otázok do skupín máte možnosť prechádzať celý test v náhodnom poradí, kedy sa môžu otázky ľubovoľne opakovať. Ďalšou možnosťou je prejsť celý test tiež v náhodnom poradí, ale tak, že ani jedna otázka sa nezopakuje skôr, kým nezodpoviete všetky otázky, ktoré sú v teste. Potom sa otázky znova začnú vyberať z celého testu. Takto vám neujde ani jedna otázka, ktorá sa v teste nachádza. A ako posledná možnosť je štatistika správnych a nesprávnych odpovedí. Môžete si zobraziť vaše celkové výsledky od registrácie alebo len úspešnosť v rámci tohto prihlásenia. Všetky tieto možnosti môžete kedykoľvek meniť a navzájom rôzne kombinovať. Prispôsobte si vzdelávanie tak, ako vám vyhovuje. A aby toho nebolo málo, Pharma Academy si pamätá aj otázky, na ktoré ste neodpovedali správne. Volá sa to farmaceutický očistec. Vyberá vám v náhodnom poradí otázky, ktoré ste nevedeli. Ak 3-krát za sebou na danú otázku odpoviete správne, vykúpite ju tým z očistca a už tam nebude figurovať.